asi už natáča, lebo je 7 sekunda. 8. To sa dá zostrihať, nie? Nie je problém. Oblasť Muľa, aby sme vedeli, kde sme. Chalani sa akurát pripravujú na tréning, na výkony. Cesty, ktoré sú už spravené, prelezené, bezpečné. A tu je projekt nový. Ideme, jasné, komplet, všetko, nech je tam. Nech sú dôkazy. Chlapci, viete mi nakopnúť oni, toto. Dajte na jednotku. Parádička bude. Jednotku zapnite, no. Zastaňte si nohou na to, na, ten, na to čierne. Agregát je Peťo Rebrošov, takže zasponzoroval aj on. Dobre, to zase pozrieť. Nechce sa mi ísť dole. Dobre, masa. Fajne, ideme na to. Zoli, autor ciest. A správca skaly, Zoltán Galčík, Zoželoviec. Tak nech je tam všetko. Že troška makačka. OK. Nabí ho, jasné. Vyfúkame dzúrku. OK. Takže s pozdravom z Muli.